Poznáte ich zo športovej haly. Zväčša sa v bielých dresoch snažia poraziť súpera, nastrieľať čo najviac bodov a vyhrať zápas. Viete, ako vyzerajú, ako sa volajú, s niektorými sa možno aj kamarátsky zdravíte či prehodíte pár slov. Áno, reč je o basketbalistkách. Nám sa podarilo aspoň trošku nazrieť do súkromia dievčat s ružou na dresoch a teraz sa s vami o tieto zaujímavé poznatky podelíme. Ružomberské basketbalistky sú práve v najdôležitejšej časti dobre rozbehnutej sezóny, kedy ich čakajú dôležité súboje o medaily. Ťažké vyvrcholenie domácej extraligy či nová výzva vo Final Four slovensko-maďarskej súťaže. Ak chcú dievčatá pomýšľať na úspech, budú musieť vydať zo seba v tejto fáze len to najlepšie, individuálne aj ako kolektív. Tak napríklad disciplína, dôležitý faktor úspechu. Bez poriadku v šatni to skrátka nepôjde. Myslím, že najväčšia neporiadnica je u nás Dominika. Nika. Nemá rada Dominika, keď niekto hovorí. Takže je najmladšia, no ale zatiaľ má taký najväčší chaos vo veciach, by som povedala. Celkovo, keď niečo hľadá, tak nemôže nájsť, alebo aj v izbe napríklad, keď niekde sú, tak má to tam tak svojsky poukladané, čiže chaos všade, takže Niku by som povedala. Si taká trošku neporiadnica, že veľa vecí, kade tade máš rozhádzané a tak ďalej. To vám kto povedal? To bola kačica. To je kačica. To nie. Neviem, no. Je to pravda? Možno, že je, ale myslím si, že nie je to až také zlé. Čiže tvoj nastávajúci sa nemusí báť, že bude doma neporiadok, upraceš to však? Tak keď bude, tak uprace on. Dôležitým prvkom v basketbale je čas a rýchlosť. 24 sekúnd na zakončenie i ubránenie útoku. Obmedzený je aj oddychový čas, ale nie len to. Dôležité je tiež prísť včas, napríklad ku odchodu tímového autobusu či na spoločnú večeru. Čakať sa nebude na nikoho. Najpomalšia jednoznačne je Kady u nás. A také je pravidlo, že keď je Kady niekde s nami už, tak už sú všetci a môžeme ísť. Presne tak to je. Rada si udržiavam svoje vlastné tempo a som taká celý život. Tak to funguje pri všetkých mojich životných situáciách a keď niekam spoločne ideme, všetci vedia, OK, Kady je tu, všetci sme tu. V každom tíme, kde som bola, to bolo to isté, ale ja vezmem na seba tú zodpovednosť, niekto predsa musí byť posledný. Športovec potrebuje regenerovať. Najlepšie samozrejme spánkom, lenže niekedy sa takáto regenerácia zmení na zbytočný stres. Veď zaspať na tréning alebo nebodaj svoju pozíciu v nacvičenom signáli znamená pohromu a nahnevaného trénera. A to predsa nechceme. Tetko by som povedala, že taký spachtoš, ale ináč viacero je, čo si tak pospia. Myslím, že aj Nady, aj Q. A ja si pospím veľmi rada, takže viaceré sme. Keď cestujeme, tak rada spím, ale to skôr dospávam asi to, že keď som doma a v podstate necestujeme, tak spím menej, čiže na tých cestách to akurát tak dospávam, ale inak si nemyslím, že som spachtoš, lebo v podstate keď som doma, tak sa mi málo kedy stane, že by som spala do 10, alebo takto skôr stanem skôr a mám pocit, že môžem viac toho robiť cez deň, ako keby som spala. Bravčové rezne, majonézové šaláty, hranolky či veterníky. Mňam, teda fuj, na životosprávu nesmieme zabudnúť. Strava a pitný režim sú dôležitou zložkou výkonu u každého športovca. V šatni MBK je o toto našťastie postarané. Ešte ku tete by som povedala, že keď by ste niekto potrebovali niečo vedieť ohľadom zdravej výživy, tak kľudne môžete sa za ňou zastaviť, lebo tete vie všetko, toto sa veľmi zaujíma aj kľudne vám spočíta kalórie, kilojouly, cukry, tuky, takže tete si na tomto dá dosť záležať. To vôbec nie je tak, že by som bola nejakým odborníkom, ale v podstate ja som sa niekedy stravovala nejako veľmi nezdravo, sladkosti a takto, keď to možno na postavení vidno. A v podstate som možno tak dostala rozum, že niekedy sledujem, že čo jem a takto, ale nie je to také, že by to bolo prehnané. Myslieť treba aj na detaily. Pohodlie a komfort musí byť aj počas zápasu. Dobrý výkon neznesie najmenšie rozptýlenie. Predstavte si, že by ste mali dohrať taký finálový zápas s roztrhnutou špičkou na ponožke. No pohroma. Q akurát, možno čo sa ponožiek týka, tak také všelijaké rôzne, také vtipné ponožky ona nosí na tréningy. Všelijaké červené s nejakými obrázkami a také zábavné veci má celkom na nich. Ešte na vysokej škole som k tomu nejako prišla.
Mám ich celkom veľa, aj keď tu na Slovensko som ich všetky nebrala. Mám rôzne farby s rôznymi kresbami a tak. Páči sa mi to, ale nie je to nič veľké. Raz si hore, raz si dole, to je šport. Ale kto vás v ňom dostane tam hore? Dobrý motivátor, človek, ktorý vás vie vyburcovať a kto iný to môže byť, napríklad vo vytúženom finále proti Košiciam, ak nie Košičanka. No, Janka, ona je naša nástenkárka, by som tak povedala. Motivuje nás všelijakými myšlienkami, ktoré napíše na papier a je to v šatni, magnetkou prichytené. Tak Janka sa stará o takéto veci a celkovo je taký aj pozitívny člen vlastne v našom družstve. Čiže taký burcovač, hej? Taký burcovač, áno. Tak áno, vlastne aj v živote, aj v baskete, všade sa snažím pozerať na veci pozitívne a aj keď sa nedarí, tak nie som za to, že treba vešať hlavu, ale stále treba sa pozerať na tie dobré veci a aj z tých zlých si zobrať niečo dobré a tak sa môžeme učiť na vlastných chybách a posúvať sa ďalej. Čiže snažím sa preto aj pozbudzovať, keď sa nedarí a takto. No. Ku motivácii patrí aj dobrá nálada. Kvôli nej si môžete napríklad hrknúť nejaké to promile, ale dievčatá sú predsa len športovkyne. Oni si radšej zaspievajú. Evka je naša Beyoncé a Shakira dokopy, takže Evka si rada zanúti a zaspieva nám niečo aj v šatni. Väčšinou sa aj pridá niekto, alebo tak. Počuli sme o tebe, že ty si tímová speváčka, že ty strašne rada spievaš, takže prezrať, čo ti ide najlepšie, čo najradšej. A tak ja som dobrá vo všetkom. Nie. Neviem, tak ja spievam od malička, takže bola som na rôznych speváckých súťaží, keď som bola malá, mňa to veľmi baví a vlastne mamina chodila do spevokolu, takže to je asi dedičné. Normálne aj pod sprchou v šatni, keď skončí zápas? Všade, aj pod sprchou, všade na letisku, keď mám zlú náladu. Aj keď mám dobrú, samozrejme. Zaspiev? Nie? Nie. V ženskom basketbale nejde len o body, percentuálnu úspešnosť, fauly či taktiku. V ženskom basketbale sú špecifické, nepísané pravidlá. Napríklad je dôležité aj dobre vyzerať. V hľadisku sú aj chlapci a chlapí a je ich väčšina. A kto vie, prišli sa dívať na basketbal alebo na basketbalistky. Najväčšia paradnica je Vera, jednoznačne. Sa všade finti a tak sa vie pekne obliecť a namaluje sa. Takže Vera je najväčšia paradnica. Ako dlho si sa dnes ráno upravovala pred zrkadlom? A nie dlho, to nie je takých 15 minút, 20, tak, cca. Počuli sme, že ty si taká v podstate najväčšia parádnica, že rada si tak potrpíš na to, aby všetko bolo OK? Tak ja si nemyslím, že to je pravda, tak podľa mňa každá z nás je niečím parádnica a sme radi, keď máme akože voľno, môžeme sa pekne obliecť, vybrať si tie iné kusky oblečenia. Nemyslím, že som parádnica. V basketbale je veľmi dôležitý post pivotky, doskočiť loptu v obrane, vyskočiť a zakončiť do koša v útoku. Aby ste mohli toľko skákať, potrebujete mať na nohách kvalitný, dobre otestovaný a starostlivo vybraný materiál. Klaudia je botasková kráľovná, tá koľko botasiek má veľmi veľa párov, takže Dia si dá záležať na botaskách, že každý mesiac má nový model pomaly. Prezrad nám, prosím ťa, koľko máš párov tenisiek doma? Neviem to asi ani spočítať, ale je ich veľmi veľa. Tieto, ktoré máš, by si kam zaradila vo svojom rebríčku hodnotovom, teniskovom? Neviem, tak patria medzi jedným z mojich najobľúbenejších. Sú veľmi pohodlné. Doniesla som si ich z Talianska. Ale nemám také, že vybrané, vravím, vždy si to mením a je to moja asi taká uchylka. V každom športovom tíme majú svoj talizman. Pre úspech podstatná časť chémie, ktorá musí v družstve fungovať. Do Ružomberka prišiel tento rok až zo Spojených štátov. Nady, to je také naše veľké dieťa, ktoré miluje Hello Kitty. Všetky veci, ktoré môže mať, tak najradšej má so značkou touto. A ešte rada skúšam rozprávať po slovensky. Je to veľmi podobné poľštine, tak sa mi ľahko chytajú nové slová. Ale niektoré zase práve, že neviem povedať dobre, pretože si neviem tak pokrútiť jazyk, ako je to potrebné. Ja som po riadku. I like maštkozu. I like toto ciplano. I like mačaráda. Mačarád. Strašne. Could you say for us and for fans, ľúbim Ružomberok?
Rubin Ružomberok. Okay. Hovorí sa, že všetky dievčatá sa vraj veľmi rady ohovárajú. Nie je to dobré, lebo potom si vraj skočia do vlasov a rozbíja to partiu. Predstavte si, my sme takú jazyčnicu našli aj v šatni MBK. Iste však pochopíte, keď v záujme úspechu ružomberského basketbalu v tejto sezóne nebudeme prezrádzať, kto to je. Babí proste musia držať pokope. Nikomu sme zatiaľ neprezradili, že si náš zdroj, takže dobre. Dobre. Hádam, nebudeš mať z toho zle. Nebudem, myslím, že nie.